mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. V poslednú nedeľu liturgického roka, bratia a sestry, stretávame sa v chráme pri oltári nášho Pána, aby sme mu vzdali hold ako kráľovi všetkého, neba, zeme i celého vesmíru. Uznajme, že je našim kráľom aj v tejto chvíľke ticha a oľutujme všetky tie naše prehrešky a skutky, ktoré neboli v zhode s jeho posvätnými prikázaniami. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil. Myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry. Modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Sláva Bohu na výsostiach. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si rozhodol všetko obnoviť a zjednotiť vo svojom milovanom Synovi Kráľovi neba i zeme. Prosíme ťa, daj, aby sa všetko tvorstvo vyslobodené z otroctva hriechu podrobilo Tvojej božskej moci a bez prestania ťa oslavovalo.
Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Ezechiela. Toto hovorí Pán Boh. Hľa, ja sám vyhľadám svoje ovce a ujmem sa ich. Ako sa pastier ujíma svojho stáda, keď príde medzi svoje rozptýlené ovce, tak sa aj ja postarám o svoje ovce a vyslobodím ich zo všadiaľ, kam sa rozprchli v oblačnom a hmlistom čase. Ja sám budem pásť svoje ovce, ja im dám odpočinok, hovorí Pán Boh. Stratené ovce vyhľadám, rozptýlené privediem naspäť, zranené obviažem, slabé posilním, tučné a silné ochránim a budem ich pásť svedomito. Tebe, moje stádo, hovorí Pán toto. Hľa, ja budem súdiť medzi ovcov a ovcov, medzi baranmi a capmi. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, Kristus vstal z mŕtvych, prvotina zosnulých. Lebo ako je skrze človeka smrť, tak je skrze človeka aj zmŕtvy vstanie. Veď ako všetci umierajú v Adamovi,
tak zasa všetci ožijú v Kristovi. Ale každý v poradí, akému patrí. Prvotinou je Kristus. Potom pri jeho príchode tí, čo patria Kristovi. A potom bude koniec, keď odovzdá Bohu a Otcovi kráľovstvo, keď zruší každé kniežatstvo, každú mocnosť a silu. Lebo on musí kráľovať, kým mu nepoloží všetkých nepriateľov pod nohy. Ako posledný nepriateľ bude zničená smrť. A keď mu bude všetko podrobené, vtedy sa aj sám syn podrobí tomu, ktorý mu všetko podrobil, aby bol Boh všetko vo všetkom. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: až príde Syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci anjeli, zasadne na trón svojej slávy. Vtedy sa pred ním zhromaždia všetky národy a on oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeľuje ovce od capov. Ovce si postaví zprava a capov zľava. Potom kráľ povie tým, čo budú po jeho pravici: poďte, požehnaní môjho Otca. Zaujmite kráľovstvo, ktoré je pre vás pripravené od stvorenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť. Bol som smedný a dali ste mi piť. Bol som pocestný a pritúlili ste ma. Bol som nahý a priodeli ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Vtedy mu spravodliví povedia: Pane, a kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? Kedy sme ťa videli ako pocestného a pritúlili sme ťa, alebo nahého a priodeli sme ťa? Kedy sme ťa videli chorého alebo vo väzení a prišli sme k tebe? Kráľ im odpovie: veru, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Potom povie aj tým, čo budú zľava: odíďte odo mňa, zlorečení, do večného ohňa, ktorý je pripravený diablovi a jeho anjelom. Lebo som bol hladný a nedali ste mi jesť. Bol som smedný a nedali ste mi piť. Bol som pocestný a nepritúlili ste ma. Bol som nahý a nepriodeli ste ma. Bol som chorý a vo väzení a nenavštívili ste ma. Vtedy mu aj oni povedia: Pane, a kedy sme ťa videli hladného alebo smedného, alebo ako pocestného alebo nahého, alebo chorého, alebo vo väzení a neposlúžili sme ti? Vtedy im on odpovie: veru, hovorím vám, čokoľvek ste neurobili jednému z týchto najmenších, ani mne ste to neurobili. A pôjdu títo do večného trápenia, kým spravodliví do večného života. Počuli sme slovo Pánovo. Evangelika dictam odantur nostra. Drahí bratia a sestry, tu u nás v Prahe i mimo Prahu, v
Čechách alebo aj na Slovensku. Sviatok Krista Kráľa, ktorý už neodmysliteľne patrí k našmu kresťanskému sláveniu, ktorý je tak automaticky spojený s koncom liturgického roka, zasa nie je až takým starým sviatkom. Totiž to nemá ešte ani 100 rokov. Tento sviatok ustanovil pápež Pius XI v roku 1925 na konci jubilejného roka encyklikou Quas Primas. A v tejto svojej encyklike sa pápež Pius XI tak zamýšľa nad tým, aká je odpoveď alebo riešenie na rôzne ťažké situácie, v ktorých sa ľudstvo v tej dobe nachádzalo. A vieme, že okolo roku 1925 sa nachádza vlastne svet po nešťastiach a útlakoch prvej svetovej vojny, po veľkej hospodárskej kríze. Vieme, že sa rozpadli rôzne mocnosti, ktoré sa zdali byť večné. A tu sa pápež pýta, prečo? Čo je príčinou toho, že ľudstvo je v tak zlej situácii? A dáva hneď v encyklike odpoveď. Je to preto, že ľudstvo sa vzdalo Krista Kráľa. Ľudstvo vylúčilo zo svojho stredu. Vylúčilo z rodín, zo spoločenstiev, zo štátov, z panovníckych oblastí a miest. Vylúčilo Kristovu vládu, vylúčili Kristovo právo, vylúčili Kristovo zákonodárstvo. A tak pápež hovorí, že na to, aby si ľudstvo a cirkev nanovo uvedomili potrebu uznávať Krista za kráľa, ustanovujeme tento sviatok, spolu s ním vlastne aj pobožnosť, ktorá je zasvetením sveta, jeho najsvätejšiemu srdcu, aby sme si nanovo uvedomovali to, kto je našim kráľom a koho my chceme poslúchať. Latinský názov tohto dnešného sviatku znie Solemnitas Domini nostri Jesu Christi Universorum Regis. Universorum Regis. My máme sviatok Krista Kráľa, ale latinský originál hovorí Universorum Regis. To znamená kráľa vesmíru alebo kráľa všetkého. On je naozaj kráľom všetkého. Kráľom nielen tých, ktorí chodia do kostola, kráľom nielen tých, ktorí sa modlia, chodia na spoveď, kráľom všetkého. Žida, pohana, ateistu, veriaceho, neveriaceho, on je kráľom všetkých. Pozrite, čo dnes v Evanjeliu hovorí. Keď vymenúva, čo sme urobili alebo neurobili, hovorí, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov. Hoci ktorému. Nie katolíkovi, nie nejakému zbožnému Židovi, hoci ktorému. Takže vidíme aj z tohto textu Evanjelia, ako sa dobrý spasiteľ, ako kráľ, stotožňuje s nami všetkými. On zo svojej moci, zo svojej vladárskej moci nevylučuje vôbec nikoho. Veľkého, malého, svätého, hriešného, absolútne nikoho. On je kráľom, pánom univerzorum. Všetkých a každého. Ale to, že je pánom, že je kráľom všetkého, neznamená, že nás oberá o našu slobodu. Neznamená, že my sa nemôžeme slobodne rozhodnúť, že či chceme alebo nechceme tohto kráľa poslúchať. Máme jasné z toho všetkého, čo už vieme, čo sme zažili, že tento kráľ chce pre nás to najlepšie. Vidíme to na jeho vlastnom živote a príklade. Opustil svoje krásne kráľovstvo, kde mu nič nechybalo len preto, aby ukázal, že Boh nie je niekto vzdialený, ale niekto, kto s nami prežíva všetko to, čo naplňa náš život. Stal sa dieťaťom, človekom. Mal vlastnú skúsenosť s tým, čo znamená byť človekom, čo znamená žiť ten ľudský život. So všetkými plusami, mínusami, radosťami, bolestiami i ťažkosťami. V tomto je ten náš kráľ tak citlivý. On nám rozumie nie z nejakej falošnej citlivosti, ale kvôli tomu, že on s tým mal vlastnú skúsenosť. Dal za nás život. Potrebujeme ešte nejaké svedectvo väčšej lásky. Odišiel fyzicky od nás, ale predsa naďalej sa o nás stará, pretože ustanovil svoju cirkev.
dal nám sviatosti, neustále sa o nás stará, vypočúva naše modlitby a môžeme niekedy naozaj hmatateľne cítiť, že je s nami. To znamená, Ježiš Kristus je tým najlepším kráľom. On je ten, ktorý naozaj tomu ľudskému srdcu dáva maximálne naplnenie, maximálne uspokojenie a plnej miere naplnenie a šťastie. Lenže aká by to bola sloboda, keby sme nemali možnosť výberu. A preto človek sa môže stále rozhodnúť. A koľký z nás sa takto rozhodujú? Človek je stále taký, že aj keď jednoducho má tu niekoho, kto sa o neho stará a chce mu to najlepšie dobro, predsa tá naša vízia toho, čo nám robí dobre, čo nás robí šťastnými, niekedy úplne odlišná. A to sa netýka len duchovných vecí. Keď sa pozrieme prakticky na súčasnú spoločnosť, keď sa vlády rôznych štátov snažia v snahe ochrániť ľudí od šírenia koronavírusu rôznymi nariadeniami, obmedzeniami, čo robí ľud? Ľud ide protestovať, ľud sa vspiera, lebo je to obmedzenie nejakej mojej slobody. A pritom nevnímame to, že ide o ochranu nášho zdravia, nášho života, našich drahých a tak ďalej. Takí boli ľudia vždycky, takí asi budú vždycky. A to isté platí aj v prístupe k Pánu Ježišovi, nášmu kráľovi. Chce nám to najlepšie dobro, to vieme. Dáva nám prikázania, dáva nám isté ustanovenia, ale my si pomyslíme, nie, my chceme väčšiu slobodu, my to chceme inak. A tak sa potom stáva, že od toho najlepšieho kráľa, najlepšieho panovníka prechádzame na inú stranu. V snahe hľadať správne riešenia, ktoré nás naplnia, ktoré nám dajú naozaj tú plnohodnotnú odpoveď, prechádzame radšej k pličím a jednoduchším riešeniam. To, čo hovorí dnešné evanjelium, je aj o tom, bratia a sestry, že sú len dve cesty. Alebo ideme za tým našim kráľom do nebeského kráľovstva, alebo ideme za vládcom temnoty do toho jeho kráľovstva, ako sme dnes počuli. Nejaká stredná, indiferentná cesta neexistuje. Alebo ideš do neba, alebo ideš do pekla. A toto je znova pre nás taký zaujímavý okamih, kedy si aj v túto nedeľu môžeme položiť otázku, kam chcem ísť a kam v súčasnej mojej pozícii a v súčasnom stave vlastne idem. Či nasledujem toho môjho kráľa, alebo nasledujem niečo, čo mi dá tie odpovede také jednoduchšie, pličie. Nasledovať nášho kráľa nie je veľmi jednoduché, je to dosť náročné. A keby sme čítali to dnešné evanjelium v originále, tak to, ako Pán Ježiš rozdeľuje ľudí na jednu stranu, na druhú stranu, je opísané slovíčkom kryzó. Grécke slovo kryzó, od slovesa kryzein, doslova znamená očistiť, oddeliť. Pán Ježiš je majster, ktorý veľmi často spôsobuje v našom živote krízy. Od toho je tá kríza, ktorú tak často používame. Od gréckeho slovíčka oddeliť, očistiť. Tak ako v tom dnešnom evanjeliu, to slovíčko krízo bolo použité na to, aby sa ukázalo, že ten posledný súd bude znamením oddelenia a rozdelenia toho, čo je správne a čo je dobré, od toho, čo je zlé. V každom jednom našom životnom príbehu každá kríza plní tú istú úlohu. Kríza v duchovnom živote, kríza vo vzťahoch, v povolaní a tak ďalej a tak ďalej. Nie je to niečo, čo nás má zničiť. Je to niečo, čo nás má očistiť. Čo nám má ukázať, kde je to správne, kde je tá najväčšia hodnota, kde je toto plnosť toho naplnenia a čo správne nie je. Nie je správna viera tá, ktorá neprešla krízami, ktorá nikdy nemala pochybnosti, ale tá, ktorá napriek ťažkostiam a problémom a pochybnostiam pokračuje a bojuje verne za Kristom. Nie je dobrý a pevný vzťah ten, ktorý nikdy nemal problém, ale ten, ktorý cez problémy a ťažkosti naďalej ostal verný láske a ostal spolu. Bratia a sestry, Pán Ježiš nám ponúka naozaj tie najlepšie riešenia a
tie odpovede sú skutočne plnohodnotné. Nielen také polovičaté, alebo len také povrchné, plnohodnotné. My hľadáme niekedy to naše riešenie na tých nesprávnych miestach. Hľadáme zabezpečenie našich rodín v tom, že budeme od svitu do mrku, do nemoty pracovať. Hľadáme vyriešenie našich problémov, alebo tým, že sa od nich vzdialujeme, upíjame, zapíjame ich, alebo proste utekáme od nich. Ale ani jedna takáto možnosť nám neponúka pravé a plnohodnotné riešenie. Ten pokoj, to správne riešenie, to naplnenie nachádza človek iba v tom, ktorý je kráľom. Kráľom pokoja, kráľom radosti, kráľom šťastia, ktorý je životom, cestou a pravdou. To je náš Pán Ježiš Kristus. Táto nedeľa nám nanovo ponúka tento obraz nášho kráľa, nanovo nám ponúka tieto dve cesty, s ním alebo od neho. A ten nový týždeň i nový liturgický rok, ktorý o týždeň začneme, je teda novou šancou rozhodnúť sa a vykročiť. Kam chcem ísť, čo chcem získať. Nech nám tento dobrý kráľ pomáha a osvecuje nás, aby sme robili správne rozhodnutia, aby sme boli šťastní, naplnení a aby sme tak prišli k nemu do neba. Amen. Verím v jedného Boha, Jednorodeného Syna Božieho,
bratia a sestry, Ježiš Kristus, náš kráľ a milujúci Boh, nás oslobodil od hriechu. Našou úlohou je priblížiť sa mu svojim dobrým životom. Preto sa spoločne modlíme a volajme: Ježišu, náš kráľ, vyslíš naše prosby. Ježišu, náš kráľ. Pane Ježišu, náš kráľ a dobrý pastier, zhromaždi všetkých kresťanov vo svojej cirkvi. Ježišu, náš kráľ, vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, knieža pokoja, vlož do srdc ľudí túžbu po miery a pravom pokoji. Kráľ slávy, vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, kráľ a stredisko všetkých srdc, nauč nás vidieť v trpiacich Teba, aby sme Ti s láskou slúžili. Ježišu, náš kráľ, vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, náš sudca a spasiteľ, postav nás po svojej pravici, keď odovzdáš svoje kráľovstvo Otcovi. Ježišu, náš kráľ. Pane Ježišu, náš život a vzkriesenie, uveď našich zosnulých do svojho nebeského kráľovstva. Ježišu, náš kráľ, vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, prosíme ťa za našu sestru Moniku, aby dostala od nebeského Otca hojnosť milosti a požehnania. Ježišu, náš kráľ, vyslíš naše prosby. Pane Ježišu, vypočuj naše prosby, upevňuj v nás svoje kráľovstvo a zachovaj nás vo svojej cirkvi, aby sme konali skutky milosrdenstva a dosiahli večný život v nebi, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Všemohúci Bože, slávime obetu, ktorá zmierila ľudstvo s Tebou, a pokorne prosíme, aby Tvoj Syn udelil všetkým národom dar jednoty a pokoja, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. O hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je
naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Zdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Otče, všemohúci a večný Bože. Lebo Ty si svojho jednorodeného Syna, nášho Pána Ježiša Krista, pomazal olejom velebí za večného kňaza, kráľa všetkých svetov. Aby na oltári kríža obetoval sám seba ako zmiernu obetu bez poškvrny. A tak završil tajomstvá vykúpenia ľudstva. Aby podrobil svojej vláde celé stvorenie a odozdal ho Tvojej nesmiernej velebnosti ako večné a vesmírne kráľovstvo. Kráľovstvo pravdy a života, kráľovstvo svetosti a milosti, kráľovstvo spravodlivosti, lásky a pokoja. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Teba teda, najláskavejší Oče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, túto svätú a nepoškvrnenú obetu. Prinášame Ti ju najmä za Tvoju svätú katolícku cirkev, v jednote s Tvojim služobníkom, našim pápežom Františkom, s našim biskupom Dominikom a so všetkými, ktorým je zverená starosť o pravú, katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Oče, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj na všetkých tu prítomných. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú Ti oddaní. Za nich Ti prinášame túto obetu chvály. Aj oni sami Ti ju obetujú za seba i za všetkých svojich drahých. Za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i za časné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s celou cirkvou s úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu vždy Pannu, rodičku Ježiša Krista, Boha a nášho Pána, i na svätého Jozefa jej ženícha a na Tvojich svätých apoštolov a mučeníkov, Petra, Pavla, Ondreja i na všetkých Tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Bože, milostivo príjmi túto obetu, ktorú Ti predkladáme my, Tvoji služobníci, i celá Tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji. Zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, mocou svojho požehnania posväť tieto dary a urobiť ich dokonalou, duchovnou a Tebe milou obetou, aby sa nám stali telom a krvou Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umúčením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk. Pozdvihol oči k nebu, k Tebe, Bohu svojmu všemohúcemu Otcovi. Vzdával Ti vďaky a dobrorečil. Lámal chlieb a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk tento preslávny kalich. Znova ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Otče, my, tvoji služobníci, aj tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného umúčenia i zmrtvých vstania a slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, tvojho syna, nášho pána, prinášame tebe, vznešenému Bohu, dary z tvojich darov. Svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svätú, obetu nepoškvrnenú. Zhliadni na ne vľúdnym a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Ábela, žertvu nášho praotca Abraháma i svätú a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedecha. Pokorne ťa prosíme, Všemohúci Bože. Prikáž svojmu svätému anielovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár, pred tvár tvojej božskej velebnosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme pre sväté telo a krv tvojho syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj, Otče, na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia spánkom pokoja. Prosíme ťa, Oče, daj im a všetkým v Kristu odpočívajúcim prebývať vo vlasti blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov, Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša a všetkých tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre tvoje veľké zľutovanie skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze neho, ty, Bože, všetky tieto dary stále tvoríš, posvecuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože, Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať. Ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista.
Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Telo a krv nášho Pána Ježiša Krista, spojené v tomto kalichu, nech nám príjmajúci odsúžia pre život večný. Pane Ježišu Kriste, som Ty si zvolujúci za spoločenú a svojou svojou Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdravie. Corpus Christi custodiat me, vita eterna.
aby aj tí, ktorí nemohli prijať oltárnu sviatosť sviatostným spôsobom, mohli prijať Krista Pána do svojho srdca duchovne. Pomodlíme sa modlitbu duchovného svätého príjmania. Môj Ježišu, verím, že si skutočne prítomný v najsvätejšej oltárnej sviatosti. Klaniam sa ti a nadovšetko ťa milujem. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa vyhýbať každej príležitosti k hriechu. Moja duša túži po tebe. Teraz ťa nemôžem prijať sviatostne, ale i tak ťa prosím, príď do môjho srdca. Daj, aby som vždy žil v tvojej milosti a plnil tvoju vôľu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Modlíme sa. Nebeský Otče, s radosťou sme prijali chlieb večného života a sme šťastní, že môžeme poslúchať Ježiša Krista, kráľa neba i zeme. Dožič nám, prosíme, aby sme s ním na veky žili v nebeskom kráľovstve. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Máme tu ešte pár farských oznamov, takže si na chvíľku ešte sadnite, prosím. Dávame do pozornosti možnosť zakúpiť si mesačník Slovo medzi nami, týždenník Katolícke noviny a dvojtýždenník RC Monitor a náš farský časopis Farské čriepky. Úmysly svätých omší je možnosť si zapísať po svätej omši telefonicky alebo aj mailom. Oznamujeme vám, že vstúpil do platnosti nový protiepidemický systém Českej republiky. Od pondelka 23. novembra budeme v 4. stupni pohotovosti, čo znamená, že je možná účasť 20 ľudí na bohoslúžbách. Vraciame sa preto k pôvodnému plánu bohoslúžieb. Na sväté omše môžete sa prihlásiť na farskej webovej stránke. Každú nedeľu vysielame z kostola svätého Jindřicha, z tohto, slovenskú svätú omšu o 11. hodine v priamom prenose na našej farskej facebookovej stránke. Minulý týždeň viacerí sa prihlásili na farskú brigádu, všetkým im patrí veľká vďaka. Účasť bola hojná. Budúcou nedeľou začíname adventné obdobie. Požehnanie adventných vencov bude v nedeľu pri svätej omši. Môžete si doniesť aj svoje z domu a položiť ich tu vpredu pred oltár. Drahí veriaci, vzhľadom k aktuálnej situácii, kedy nie je možné sláviť verejné sväté omše, neprebiehajú ani nedeľné zbierky, z ktorých je financovaná prevádzka nášho kostola a ďalšie režijné náklady. Podporiť našu farnosť môžete prevodom na účet. Číslo účtu nájdete na našej farskej stránke. Za vašu štedrosť vopred ďakujeme a vyslovujeme. Pán Boh zaplať. Z liturgického kalendára akurát pripomenieme možno to, že v stredu je spomienka svätej Kataríny Alexandrijskej. Na budúcu nedeľu začíname nový liturgický rok a prvou adventnou nedeľou začíname prípravu na sviatky narodenia Pána. Povedali sme si v našom zamyslení v homílii to, že je dôležité rozhodnúť sa, pre ktorú cestu si vyberieme. Či ideme cestou k Bohu, alebo od Neho. Za našim kráľom, alebo tým druhým smerom. Lenže nestačí urobiť to, že vyrieknem nejakú formulku: Pane Ježišu Kriste, ja ťa beriem za svojho kráľa. Nestačí. Treba sa podriadiť jeho vláde. To znamená vziať na seba jeho prikázania, poslušnosť cirkvi. A hlavne to základné prikázanie, podľa ktorého majú byť kresťania poznávateľní. Milujte sa navzájom. Na záver by som teda ešte chcel povedať jednu takú ponuku pre vás všetkých, či už tu, alebo pri vašich príjimačoch. Máme pred sebou posledný týždeň liturgického roka. Blahoslavená Anna Katarína Emerichová dostala raz od Pána Ježiša také povzbudenie a taký impuls, aby v posledný týždeň liturgického roka konala pokánie za všetky premárnené milosti a všetky zanedbania cirkvi počas uplynulého liturgického roka. Chyby robíme stále, milosti nám Pán Boh dáva a stále ich niekedy nevieme správne využívať
Takže je toto taká ponuka, aby sme možno tento týždeň tak skúsili poďakovať, ale aj odprosiť za to všetko, čo vyšlo a za to, čo nevyšlo v tej duchovnej rovine. Za toto naše dnešné spoločenstvo všetkým vám ďakujem, či tu v kostole alebo pri obrazovkách. Na záver ešte pred požehnaním vystavíme na chvíľku oltárnu sviatosť, aby sme sa pomodlili modlitbu, ktorú nariadil pápež Pius XI, modlitbu zasvetenia sveta Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu, za ktorú môžeme za obvyklých podmienok získať aj úplné odpustky. Aj toto môže byť okamih, kedy nanovo môžeme si vybrať nášho kráľa, Pána Ježiša. Volajme spoločne: Sláva ti a chvála, víťazný baránok. Sláva ti a chvála, víťazný baránok. Ty si nás vykúpil svojou drahou krvou, Kriste vykupiteľ. Sláva ti a chvála, víťazný baránok. Ty si nás znovu zrodil pre nový život a živíš nás svojim obetovaným telom, Kriste Spasiteľ. Sláva ti a chvála, víťazný baránok. Ty si kráľ a stredisko našich srdc. Sláva ti a chvála. Hoden si prijať moc a bohatstvo, múdrosť a silu, slávu a dobrorečenie, víťazný baránok Ježišu Kriste. Apoštol Pavol hovorí: ako Boží vyvolenci, svätí a milovaní, oblečte si hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si, ak by mal niekto niečo proti druhému. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy. Ale nad všetko toto majte lásku, ktorá je zväzkom k dokonalosti. A vo vašich srdciach nech vládne Kristov pokoj. Preň ste aj povolaní v jednom tele a buďte vďační. Je krásne hľadieť na Ježišovo srdce ako na symbol jeho nekonečnej lásky. Ešte krajšie je mať ho vždy živého blízko seba v oltárnej sviatosti. Najsvätejšie srdce, ktoré uctievame, nie je mŕtve, nebijúce srdce, na ktoré môžeme iba spomínať. Je to srdce živé nielen v nebi, kde sídli oslávený človek Kristus Ježiš, ale je živé aj na zemi, všade, kde je Eucharistia. V Eucharistii nás toto božské srdce spravuje a miluje, žije a prebýva s nami, aby sme aj my žili a prebývali v ňom. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, Syn vykupiteľ sveta Bože, Duch Svätý Bože,
Svätá Trojica, jeden Boh. Srdce Ježišovo, srdce Syna večného Otca. Srdce Ježišovo, Duchom Svätým utvorené v lone Panenskej Matky. Srdce Ježišovo, podstatne zjednotené s Božím slovom. Srdce Ježišovo, srdce nekonečnej velebnosti. Srdce Ježišovo, svätý chrám Boží. Srdce Ježišovo, stánok Najvyššieho. Srdce Ježišovo, dom Boží a brána do neba. Srdce Ježišovo, horiace ohnisko dobročinnej lásky. Srdce Ježišovo, schránka spravodlivosti a láskavosti. Srdce Ježišovo, plné dobroty a ľúbosti. Srdce Ježišovo, hlbokosť všetkých čností. Srdce Ježišovo, najhodnejšie všetkej chvály. Srdce Ježišovo, z kráľa stredisko všetkých srdc. Srdce Ježišovo, v ktorom sú všetky poklady múdrosti a poznania. Srdce Ježišovo, v ktorom prebýva všetká plnosť božstva. Srdce Ježišovo, v ktorom má Otec zaľúbenie. Srdce Ježišovo, z ktorého plnosti my všetci sme čerpali. Srdce Ježišovo, túžba za večnými výšinami. Srdce Ježišovo, trpezlivé a veľmi milosrdné. Srdce Ježišovo, bohaté pre všetkých, čo ťa vzývajú. Srdce Ježišovo, prameň života a svetosti. Srdce Ježišovo, zmierna obeta za naše hriechy. Srdce Ježišovo, potupami preplnené. Srdce Ježišovo, pre naše neprávosti stríznené. Srdce Ježišovo, až na smrť poslušné. Srdce Ježišovo, kopiou prebodnuté. Srdce Ježišovo, prameň všetkej útechy. Srdce Ježišovo, náš život a naše vzkriesenie. Srdce Ježišovo, náš pokoj a naše zmierenie. Srdce Ježišovo, obeta za hriešnikov. Srdce Ježišovo, spása všetkých, čo v teba dúfajú. Srdce Ježišovo, nádej všetkých, čo v tebe umierajú. Srdce Ježišovo, slasť všetkých svätých. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Ježišu, tichý a pokorný srdcom. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, pozri na srdce svojho milovaného Syna a na chvály a zadosť učinenia, ktoré ti prináša za nás hriešnikov. Odpusť nám uzmierení, keď ťa prosíme o tvoje milosrdenstvo v mene tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Ježišu, vykupiteľu ľudského pokolenia, zhliadni na nás pokorne kľačiacich pred tvojim oltárom. Tvoji sme a tvoji chceme zostať. Aby sme sa mohli s tebou ešte vrúcnejšie spojiť, každý z nás sa dnes dobrovoľne zasvecuje tvojmu najsvätejšiemu srdcu. Mnohí ľudia ťa doteraz nepoznali, mnohí pohrdli tvojimi prikázaniami a odmietli ťa. Zmiluj sa nad nimi, dobrotivý Ježišu, a všetkých strhni k tvojmu svätému srdcu. Pane, buď kráľom nielen svojim verným, ktorí ťa nikdy neopustili, ale aj márnotratným synom a dcérám. Daj, aby sa čím skôr vrátili do otcovského domu a nezahynuli hladom a biedou. Pane, buď kráľom i tým, ktorých od teba odlúčili mylné názory a rozkolníctvo. Priveď ich naspäť do prístavu pravdy a k jednote viery, aby bolo jedno stádo a jeden pastier. Daruj svojej cirkvi slobodu a bezpečnosť, všetkým národom poriadok a pokoj, nech zo všetkých končín zeme zaznieva jeden hlas. Sláva božskému srdcu, ktoré nám prinieslo spásu. Jemu česť a chvála na veky vekov. Aby sme mohli získať úplné odpustky, pomodlíme sa ešte na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny,
ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá si, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Žijú Bože Otca Svätého. Z neba si im dal chlieb. Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umúčenia a zmrtvých stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.